Ako náhle príde šejk Alibaly Los Čosi, okamžite ho dovediete za mnou do reštaurácie. Luxusní hostia. A ako ho spoznám? Ako asi? Bude mať na sebe bielu plachtu, vytupec. Priťahujú luxusných podvodníkov. Takže budeme robiť i biznise. Vyzbierate hotely? Už ich mám 27. A vy? Jeden. Váš komediálny seriál. Musím kúpiť hotel v tomto meste. Je to moja srdcovka. S gaunerom ako si ty by som si nevytrl ani zadok. Ide o poctivý obchod. Prisáhaš na vlastný život? Ako si želáte. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.